Podľa čoho si vybrať špirálu, poradí skúsený slovenský vizážista Pali Ciesar. Ako si vybrať dobrú špirálu je naozaj na každej dáme individuálne, ale častokrát počúvam otázku, ktorá špirála je najlepšia. A na toto sa odpovedať naozaj jednorazovo nedá. Neexistuje dobrá a zlá špirála, alebo ak chcete maskara, ale existuje len dobrý a zlý výber. Pretože maskary sú naozaj zhustujúce, predlžujúce, objemové, vytáčacie a podľa typu rias a podľa toho, aký dáma chce dosiahnuť efekt, si treba maskaru vybrať. Čo by som dámam odporúčil, je určite naozaj veľmi zlé, tzv. Efekt mušacích nôh, ako hovoríme my v kuloároch vizážisti, to je naozaj niekoľko vrstiev maskary, ktoré sa dnes už naozaj nenosia. Dávajte dôraz skôr na to, aby boli riasy krásne prečesané, dlhé, tenké, aby ich bolo veľa. Pokiaľ máte dlhé a tenké riasy, ich veľa nepoužívajte objemové špirály, a pokiaľ ich máte naopak krátke a riedke, môžete použiť špirály, ktoré zväčšujú objem.